Vo veľkej mači sa počas uplynulého víkendu konal šachový turnaj pešiak, veža, strelec, dáma či kráľ, známe figúrky, ktoré poznáme zo šachu. Šach skrýva v sebe prvky umenia, vedy a športu, rozvíja logické myslenie a cvičí pamäť. Na obecnom úrade vo Veľkej mači sa počas uplynulého víkendu uskutočnil dvojdňový šachový turnaj, ktorý otvorila starostka Veľkej mače Dagmar Kosnáčová. Šachového turnaja sa zúčastnil aj veľmajster Milan Bachar. Okrem toho si sily prišli zmerať mladší i starší šachisti z rôznych šachových klubov. Hralo sa na v 8 hracích stoloch. V sobotu remizoval Mestský šachový klub Sereď so šachovým klubom Slovam Bratislava B. V nedelu vyhral Mestský šachový klub Sereď nad šachovým klubom Slovam Bratislava C.